pokiaľ sa dostaneme k samotnému slávnostnému odovzdaniu a dnes aj k prvému športovému historickému futbalovému zápasu, mi dovolte, aby som vám predstavil starostka mestskej časti Košice nad jezerom, pani Anka Jenčová, ktorú medzi nami vítam, a poslankyňu Európskeho parlamentu, pani Moniku Smolkovú. Dovolte mi, dámy a páni, aby som medzi nami srdečne privítal pána Pavla Ďurinu, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Rovnako srdečne medzi nami vítam pána prednostu obvodného úradu Košice, pána Milana Geciho. Prajem príjemný dobrý deň, milí obyvatelia mestskej časti nad jazerom. Deti, dospelí, okrem toho, že sa učia, majú zamestnanie, chcú veľmi aktívne tráviť svoj voľný čas. A nielen na lúke, ale na upravených ihriskách, na ihriskách, ktoré poskytuje rôzne športové využitia. Ja vám prajem príjemný, krásny deň. My sme toto otvorenie veľmi dlho plánovali a naplánovali sme ho aj so slniečkom. Teším sa, že máme možnosť odovzdať opäť ďalšie ihrisko pre deti, mamičky, oteckov a vôbec všetkých ľudí bývajúcich v našej mestskej časti. Chcem vám pogratulovať ku krásnemu športovému stánku a zaželať, aby na tomto multifunkčnom ihrisku vyrástlo čo najviac športových talentov, ktorí budú šíriť dobré meno mestskej časti nad jazerom. Pre relaxovanie nielen ľudí žijúcich v tejto mestskej časti, ale aj celých. Ťažké pravieť bez slov, nedá sa zhasnúť svetlo tam, kde je tma. Tak ako láska plynie, raz sa nám všetko minie, zostane tma. Slávnostného krstu rovnako poprosím samozrejme pani Moniku Smolkovú, Anku Jenčovú, pána Milana Geciho i Pala Ďurinu. Keby ste boli takí dobrí a otvorili, Palko, toto je v tejto chvíli na tebe. Ženy držia loptu, ono to je tak dobre rozdelené. Tak to má byť, áno. Anton Švajlen, strieborný olympijský víťaz z roku 1964, ale držiteľ ďalších veľmi vzácnych rekordov. Ďalším členom tohto týmu je Anton Frollo, reprezentant Československej republiky v hádzanej a vzácny medalista z roku 1967. V týme nechýba, a to je dnes vzácna záležitosť, advokát, pán Jan Juhás. Vítame ho medzi nami. Tento tým ešte obohatili zástupca náčelníka mestskej polície na juhu, pán Petr Sedlák,
A rovnako aj Milan Sebastian. Košice nad jazerom tým vedie pani starostka Anna Jenčová a pozor, mimo mestskej časti, kde nájdete poslanca mestského zastupiteľstva Viktora Janíka. A pre vás iba informácia, hráme slušne, fair play, 2x5 minút. Dámy a páni, výber Slovenska a tým mestskej časti nad jazerom. Bol by viedol tým mestskej časti. Situácia sa obrátila. Zatiaľ zápas celkom zaujímavý. Nedá sa povedať, že by sme hrali systémom kto má loptu kope. Ďurina a množstvo ďalších nehovoriac o tom, že práve jazero by malo hrať prím v tomto futbalovom stretnutí. Uvidíme, či tomu tak bude. Nehrajúca kapitánka Monika Smolková tam tiež sa zapojila do deja pred niekoľkými sekundami. Zatiaľ nepadol gól v tomto stretnutí. Zákrok Tona Švajlena. Ale dobiedza jazero, dobiedza a to je dobré. A pozbudzujeme jazero do toho. Pozor, vrátilo jazero. Vedie jazero nad výberom Slovenska. A keby sa jazerová trojka pozerala na loptovanie hore, mohlo by 3-0. Dôležitá je však atmosféra. A to stretnutie sa znižujú. Jazero, výber Slovenska 2-1. Priatelia, 2-2. 2-2. Dawaj, idzie! Pozujeme. Daj! Nie daj! Pozriem sa už iba na Juraja Mikitu a predlžujeme do nás hodou. A teraz predlžuje svoje víťazstvo. Stav stretnutia Jazero výber Slovenska 3-2. Koľko nám ostáva do konca stretnutia? Koniec zápasu, ktorý sa stretol tým mestskej časti nad jazerom a výber Slovenska tým Košice nad jazerom. Zvíťazil nad výberom Slovenska 3-2.